Lietadlo havarovalo v piatok v obytnej oblasti neďaleko São Paula v Brazílii, pričom zahynulo všetkých 62 pasažierov na palube. Vyšetrovatelia už našli čiernu skrinku lietadla, ktorá obsahuje hlasové záznamy a údaje o lete. Predbežná správa sa očakáva do 30 dní, uviedol vedúci brazílskeho centra pre vyšetrovanie leteckých nehôd CENIPA. Ako došlo k havárii? Lietadlo smerovalo do São Paula z Cascavelu v štáte Paraná a havarovalo okolo 13 hodín 30 minút miestneho času vo Vinhedo, približne 80 km severozápadne od São Paula. Lietadlo letelo normálne až do 13 hodín 21 minút, keď prestalo odpovedať na volania a radarový kontakt bol stratený o 13 hodine 22 minúte. Lietadlo nehlásilo žiadnu núdzovú situáciu. Videá z udalosti ukazujú, že obloha bola zrejme jasná, keď lietadlo začalo klesať v neobvyklom kruhovom pohybe. Čo budú odborníci skúmať? Americký odborník na leteckú bezpečnosť Anthony Brighouse uviedol, že vyšetrovatelia sa budú zameriavať na aspekty ako počasie a skúmať, do akej miery motory a ovládacie prvky fungovali správne, aby pomohli identifikovať príčinu straty kontroly. Mohli byť príčinou poveternostné podmienky? Videá havárie analyzované leteckými odborníkmi viedli niektorých k špekuláciám, že na lietadle sa nahromadil ľad. V piatok Vojpas uviedol, že ľad bol predpovedaný v nadmorských výškach, v ktorých lietadlo letelo, ale mal byť v priateľnej úrovni. Brazílsky letecký inžinier a vyšetrovateľ nehôd Celso Faria de Souza uviedol, že je takmer istý, že ľad spôsobil nehodu, súdiac podľa videa. Mohlo zlyhať motor. John Huntsman, profesor na oddelení aeronautiky a astronautiky na Massachusetts Institute of Technology, preskúmal niektoré zábery z havárie zdieľané na sociálnych sieťach a bez preskúmania údajov o lete uviedol, že havária sa nezdá byť spôsobená počasím. Mohlo ísť o zlyhanie motora na jednej strane, nesprávne zvládnuté posádkou, čo by viedlo k rotácii smerom nadol, povedal Huntsman. Sú možné viaceré body zlyhania. Letecké nehody môžu byť spôsobené rôznymi faktormi podľa odborníkov. Medzi nimi môže byť ľad, zlyhanie motora alebo ľudská chyba. V mnohých prípadoch existuje viac ako jedna príčina, povedal Robert A. Clifford, právnik, ktorý zastupoval niektoré rodiny obetí havárie v roku 1994.